German. German! Poď sem! Sem poď! German! Majka z Gurunu, keď to počuješ, tak som tu. Dneska ste tu s vami, aby ste stírali na čestí. Umpal. Čaute, my sme RIS, ja sa volám Jalis a my ideme spovedať na bratislavských mestských dňoch ľudí, kam brávali svoje ščučkenzis na rande. Poďme na to. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Kde ste v Bratislave mal svoje krásne rande a kam ste zobral ženu? Naposledy sme boli, myslím, že v Šigecu, jak sa to volalo. Šigecvor, a to je tu v Bratislave? Áno, v Šigecu je tu v Bratislave. Na tej hore, kde zapadá to slnko, trošku viacej tak doprava, myslím, to je. A deka, vínko a potom pokračovanie? Deka, vínko, no my sme mali taký stán rovno, lebo... U najkrajšom rande asi Medická záhrada. Fú, aj bol nejaké bongo? Na Ondrejovskom cintoríne. Fú, to bol nejaký emo chlapec, nie? Zapálil sviečky a podrezal kura? No. Fúha, asi buď na Hrade, alebo v Petržalke na Drazďaku. Kokos, to sú krásne spoty, skoroval si? Párkrát, hej, by som povedal. Že to akože tak chodíš plávať regulérne a hľadaš čučky, keď párkrát? Jasné. That's my boy, a ja potom mám smrknuté vajcia. Mal na moste SNP. Okej. Neskočilo to dievča? Asi nie. To je dobré. Asi pri Dunaji klasika. Romantika, čo klasika? Podľa mňa chlapi dnes už nevedia, čo je klasika a normálne sa idú nadrvať do barónu. Hore v Parlamentka reštaurácii. Fú, také fancy. Áno. Parlamentky mám ísť, keď chcem krásny, dlhodobý, inteligentný vzťah. Myslím, že to není iba o tom, že kde idete na prvé rande, ale skúste. Na Tyršaku. Bol s ním? Jak vám očka svietili, ja som schudol 2 kg, jak som sa roztopil. Toho, keby odpovede, že jasné áno, koho by ste zavolali na rande? Bývalého. A prečo ste sa rozišli? Lebo je kokot. Čo je? Kokot. Čo je? Kokot! Vidíš to? Čo spravil? Veľa čoho. Čo zle? No... No dobre, takže bývalého. Ty by si koho zobrala? Artem Pivovarov. Jegor Kríz. Vyhľadáme ich a dáme ich sem. Verím, že sú pekní. Bývalého. Jej bývalého? German. German! Poď sem! Počúvaj! German! Sem poď! German! Chlapci, chcel som Germanovi vybaviť takzvaný scoring. Bohužiaľ, German sa odgermanoval do Germánie. Aká zo slovenských celebrít, keby odpovede áno a jasná, ako by ste vzal na rande? Ani nečítam tieto veci, ale Majka z Gurunu. Tu by som hovoril, že Majka z Gurunu, keď to počuješ, tak som tu. Máš talíra. A ja, a to som hetero. Máš tam, ak to pozeráš, dojdi. OK, pane? Pavhofovú. To oni by mohli ísť rovno do štvorky, to máte štvorradné normálne. Juraj Loj. Ďurko, ten je veľmi sexy. A ty? Netuším. Máziková? Neviem, kto to. Ja Čaputovú. Za mňa Čaputová. Istá Čaputová. Že ona má takú dominanciu v sebe. Ja by som sa nechal aj zviazať. Johnnyho Deppa alebo Ryan Reynolds. Dobré slovenské celebrity to boli. No, ja sa neviem rozhodnúť, strašne moc mám dilemu medzi Romanou Tabák a Martinou Šimkovičovou, lebo sú strašne inteligentné a rozumné. Jožko Vajda. Ten je skoro tak starý, jak ja, či mladý. Mladý, presne tak sa mi to páči, áno. Kto je teraz fešák, ale tak to už nie je pre mňa Jablonský. Pán Jablonský, ak to sledujete, viete, čo máte robiť. Gabriela Marcinková. Gabi. Ako by také rande prebiehalo? Hlavne nech je prirodzené to rande. Takže... Čiže na Tyršak? Tak to by som nemohol. Nie, no tak Marcinkova nemôžem na Tyršak zobrať, no. Do knižnice? Čo? Ona nemá, čo Marcinková má? Pil si? Nah, come gang. Ako by také rande prebiehalo? Ty si super. Bola by to Vozráčková?
Dneska ste tu s vami, abych sa stírali na čestí. To je jedna. A druhá žena je... Ondráčková. Jak sa volá tá? Detko, pomôž mi do piče. To žila s rytmusom. A Dara Rollins. Zvonky štestí. Čo ste Darinka má chodili za ste sebou niečo, no. Čo? Nechodil, ale akože neotálal by som, keby ma. Palfim chodila. Aha, s ktorým Palfim? Palfim, nie, hokejista. Žigo Palfi? Pravda, že si žila. A to si pamätáte, ak Žigo Palfi povedal, že išiel som nahrať tomu človeku, tak som ho tam jebol. Tieto bratislavské dni mi akurát tak zobrali 100 kalórií, spoznal som nových nádherných ľudí a dúfam, že sa vám páčilo toto video. Držte sa a majte pekný deň. Čaute. Wanna be a slave, I've been doing shit my way, or the highway. Keep me entertained, make a way.